Po promocii si hľadal miesto, tak som si hľadal miesto na anesteziologickom oddelení, lebo to sa mi zapáčilo po, na praxi po 5. ročníku. Takže som sa dostal do Skalice na ARO v tom čase. Ujali sa ma samozrejme aj primár, aj vrchná sestra Rudy Štefaner, ktorý zo mňa spravil anesteziologa. I okamžite som išiel na sále, ja neviem, či ešte prvý deň alebo druhý deň nejaké 2-3 dní ma nechal pozerať, že takto sa uspáva. Samozrejme, zo školy som nevedel vôbec nič, takže som si v liekovej skrinke vyťahoval letačiky, informácie pre pacientov z krabičiek s liekmi a čítal si, že čo to vlastne znamená a tak. No po nejakých pár dňoch ma nechal, že môžeš si uspať prvého pacienta samostatne, nepozerať, ale spraviť. Takže začal som podávať tiopental presne tak, ako som videl, že sa to má robiť. <laughs> pacient naraz vzniklo zastavenie krvného obehu. Takže môj, môj prvý úvod do anestézie skončil s resuscitáciou. Našťastie bola úspešná, bol to starší pán z, zo zlomeninou krčka stehnovej hmm. kosti. A keďže bolo málo lekárov, tak okrem toho, že som bol anesteziolog, tak som dostal na starosť aj jednu izbu na chirurgii mužskú, kde bolo aj 6 alebo 8 chlapov a jednu ženskú, kde bolo tiež okolo 6 žien. No a tak tento pán tam potom ho neoperovali, ale konzervatívne liečili tú zlomeninu, takže som ho tam mal 6 týždňov ako nemu výčitku každý deň na vizite a... Proste vysvetlili mu to teda, že má slabé srdiečko. No určite som nespravil chybu, lebo hej, som bol hej. pod dozorom, samozrejme, ale ako bol Pre, to... Proste zdravotníctvo sa tam stálo, lebo taký... medicína je ženského rodu, však vieme to. <laughs> <Bol> to <laughs> A Komplikovaná, nepredvídateľná Ale zase zaujímavá. <laughs> Áno, aj krásna. Áno, <laughs> vidíš, to dobre, dobre. No, takže to bola moja prvá nemocničná resuscitácia. Tak to je doslušný začiatok inak, nie? Že Áno, to dôvodu do, úvodu do späť neobdivujem, že ako som mal sebavedomý, že som I to nezbalil a nešiel s... robiť náročné uh, alebo no. niekde, kde nezomierajú pacienti. Tak veľa, no. A prvá mimo nemocničná resuscitácia, asi pol roka po promocii, a ja teda už som mal nejakú prax, som išiel na povinnú vojenskú službu. Dostal som sa do malej moravskej trojtisícovej dedinky a samozrejme, že dve hodiny po mojom príchode už všetci vedeli, že prišiel nový mladý doktor, tak som bol sledovaný poza záclon a tak ako. <sínsky> a... Tak ako to na dedine správne chodí, hej? Áno, <sínsky> išiel som od nekiaľ niekam, neviem, v parku a nejaký pán tam odpadol. A tak ja už ako polročný anestezolog som bol veľmi skúsený v takýchto teda bežných veciach, tak som hneď klakol k nemu, zistil som, že je bezvedomý, že nedýcha, začal som resuscitovať. A vtedy resuscitácia pred tými 50 -tými rokmi začínala najprv, že 5 vdýchov. A potom sláčanie hrudníka a dýchanie sa striedalo. Takže som sa zhlbok zistil, že bezvedomé nedýcha. Ideme dýchať. Tak som zaklonil hlavu, zapchal nos, zhlboka som sa nadýchol a vdýchol do neho. A v ten moment som aj zacítil, aj započul, akože mu v ústach bublu z vratky, ktoré som prezdušnil ja. svojim vdýchom. No, samozrejme, že to sa nedalo zvládnuť, takže po tých dvoch vdýchoch som začal slačať hrudník, Ulavil som si vedľa pána, A medzi tým sále zhluklo ja mal som pocit, že pol mestečka pozerali na mňa, čo tam robím, tak už mi to nedalo, bolo mi to blbe, tak som musel pokračovať. Takže zase Uf. po tých piatich slačeniach som sa zhlboka nadýchol. Išiel ste. Dvakrát vdýchol, lebo však sa patrí. Uh -huh. uh, po dvoch vdychoch som zase vypraznil svoj žalúdok, medzi tým som Ježmaria. mačkal hrudník. No, nebola to úspešná resuscitácia. Ani chutná? A, ani chutná, ale dosť, som, že niekoľko rokov som cítil vôňu a chuť s, Uha, no tak to je akože to dobrý začiatok. <laughs> Áno, a tak dá sa prežiť. Dobre, takže dneska by som chcel ale teda privítať ešte hostia, ktorého sme nepredstavili, ale už ste videli na videu a nie je to úplne neznámy host. Kto sa pozera na video, kto nie, tak ho asi neuvidí. A preto Aj si podľa pusíte, ale podľa hlasu určite vás poznajú, takže máme dneska hostia špeciálneho, pána docenta Viliema Dobiaša. E, vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie. My sme aj rozmýšľali, či vykať, či ho týkať, že sa vás opýtame tak veľmi skromne, ale budeme vykať, no, lebo si myslím, že tam trebujeme o tom taký domilený a mám taký rešpekt, takže ja to nechám dneska takto, ty ako Dianka to cítiš asi rovnako, sme sa o tom rozprávali, ne, tak na, na rovinu však je to tak, no, k čomu eh, ja prebrali sme asi. to, ale to je v poriadku. Dneska by sme chceli, by si, preto mal vlastne taký nápad bol, že ja poznám vášho syna Janka, on je tiež a teda ja záchranár, chrán. aj Dianka ho pozná, pracuje tiež v nemocnici a my sme tak zarozprávali, keď som bol u nich robiť na Urgente, že bolo by to celkom fajn e, dať to dokopy, Mal tu byť dneska aj on, ale niečo mu toho vošlo, ale možno, že niekedy na budúce to spojíme. Ale moja úplne prvá myšlienka bola teda, že by sme dneska mali epizódu hlavne o takom, že o taký old school alebo história, a ale proste, e, aké bolo kedysi vybavenie, aké boli postupy postupy, ktoré boli vtedy nejaké, pred 50 rokmi, keď ste robili 40 a možno teraz, ak sa to zmenilo, ak sa to vyvinulo, ako by, čo by sa možno, že inokedy neriešilo, alebo by sa nevedelo riešiť a dneska by sa to už dá riešiť aj takto na adrese, či ak nejaké takéto máte nápady, alebo si spomeniete na nejaké príbehy, alebo proste nejak to poukázať, tak to by bolo fajn. To by, to sa nám veľmi páčilo, teda mne a myslím, že aj poslucháčom. Že skúsime najprv toto, čo povedal vždy, Dunie, sme sa rozprávali tiež, my sa inak rozprávame, musíme sa a, a potom by tam bola ešte, sme chceli ešte rozobrať nejaké veci, nejaká morfológia, to nás veľmi zaujímalo, ale zaujalo tiež, ale ešte k tomu sa dostajeme asi postupne. A k tomu týkaniu, ja som si vždy týkal so všetkými záchranármi, aj so sestričkami na oddelení, keď som ešte robil v nemocnici, nemal som s tým problém, šéfoval som v štátnej záchranke, Týkal yeah. som si so všetkými, nebol problém s nejakou, že, odstupom yeah. disciplínou, ako nikdy som to ja yeah. ako problém necítil a aj v ďalších záchrankách potom tiež som si týkal s väčšinou ľudí, alebo skoro so všetkými, ale posledných možno 10-15 rokov už nenavrhujem týkanie, pretože sa mi zo párkrát stalo v prebehu pár dní, že akože ahoj, ja som Vilo a týkajme si, joj nie, ty si taký slávny, ja mám rešpekt a, a ja si ťa vážim a tak hovoríme, akože čo, keď si týkame, tak si nevážime, alebo no bol som párkrát odmietnutý a tak mi to prišlo také nejaké, takže teraz už nenavrhujem týkanie nikomu, takže aj s ľuďmi, s ktorými robím, už neviem, päť. 7 rokov a v službách pravidelne a tak, tak proste vykáme si no. Mm -hmm. Máme dobrý vzťah, ale jedno proste bol som taký dohnaný, lebo Doklačený. v podstate mm -hmm. anesteziológovia, lekári, sestry a na zachránke lekári, sestry sú taká, že echt tímová robota, si myslím, že žiadne iné špecializácie, nie sú ja si tak blízo lekárske, nelekárske profesie, ako v týchto dvoch špecializáciách, pretože ako anestéziolog bez sestry by som, no vedel by som si poradiť, ale nebolo Jasne. by to ono, aj možno nejaké jednoduché výkony a tak, ale nejaké väčšej dlhšej anestéze. A na tej záchranke takisto, akože záchranári sa tvária, že oni by si bezo mňa neporadili, ale... V podstate oni by si bez o mňa poradili o mnoho skôr a lepšie ako ja bez nich. Takže to je, nechcem povedať, že z donútenia tímová robota, ale proste my to tak cítime. Učte. A aj tie vzťahy, myslím, na pracoviskách, ktoré je to všade rozhádané a tak, ale stále si myslím, že na anesteziologických oddeleniach a v záchranke sú tie vzťahy také menej agresívne, menej nejaké menej toxické. špatné. Ja tak, si myslím, ano. že napríklad na našom oddelení to už hovoríme, my to akože strašne, akože podľa mňa celkom vpíčime aj s lekármi naozaj, že aj si rozumieme, aj, už, aj oni už majú taký spolahy, keď sme nás otvárali, tak, hej, tak ešte sme nás museli oťukať, nie? Ale už teraz nám aj viac veria a tie vzťahy máme tiež aj my veľmi dobre. Hej, nie je tiež, to tak... určite dôležitá. Aj naozaj, aby proste... každý ten člen v podstate mal také rovnocenné postavenie, lebo Tesne, žiaden proces alebo činnosť ani bez toho sanitára, ani bez no, nikoho jasne. nakoniec nebude taká dobrá. Ale tak boli aj individuality, ktoré úplne okay, nespadali jasne. do takéhoto tímového ducha, ale bolo to ešte o mnoho za mňa horšie, ako to, že človek napríklad nena dobudol určitý level odbornosti, ale, ale akože mal snahu a doháňalo ho, ako toto, že nemal tú tímovosť. Takže to bolo mnoho horšie, ale to už sme si vytriedili. Takže... Urobili sme si troška poriadky my, na oddelení a myslím, že teraz je to, zaklopem si, lebo to sa vie rýchlo zmeniť, také najlepšie obdobie máme aj my toho krátkeho obdobia, čiže máme to, to áro otvorené. A to Posledné vidím mesiace. aj na študentoch, mám medikov v štvrtom ročníku, ktorých učím urgent a nacečujem s nimi to tak akože kvázi simulované situácie na záchranke, aby mm -hmm. mali predstavu, lebo tú nemocničnú prácu za tie 4 roky štúdia už ako tak poznajú, ale tú prednemocničnú nie. Takže niekto hrá pacienta a teraz zoberiem troch medikov a im poviem, dohodnite sa, jeden budete lekár, jeden bude záchranár, jeden vodič. Ako je to pre nich ťažké, lebo sú rovnocenní, takže nevedia sa celkom vžiť do toho ale proste poviem, ako lekár, vedúci týmu, odoberá anamnézu, vyšetruje, robí pracovnú diagnozu, jeden záchranár meria vitálne funkcie a druhý záchranár alebo vodič chystá žilu, EKG, dláhy a proste ďalšie veci. Hej. Čiže traja ľudia, každý robí niečo iné, nemusia si hovoriť, že ty teraz zmeraj a ty správ a podaj, každý vie, čo má robiť, každý robí iné, staráme sa o jedného pacienta, ale vlastne dohromady je výsledok, akože super tímová robota. No a tak tí medici z začiatku tak pozerajú, pretože pre nich je to úplne nové, na stážach z interného z chirurgie nikto nechce žiadnu tímovú robotu a naraz... Takže samozrejme prvý, druhý krát je to také veľmi rozpačité a tak, ale potom na ní vyslovene vidím, že sa im to zapáčilo, ano. že aj takto sa dá robiť a že sa aj vžijú do toho, že teda keď ten akože zachranár začne sa hrať na doktora a uh -huh. teraz zapája sa tiež do odberu anamnézy, tak dvaja už sa pýtajú to, že ako krížový výsluh, hej, pacient je zmetený, tak ich stopnem, tak to nie a potom mi hovoria, že akože to boli jedny z najlepších stáží, čo, čo mali a tak, takže aj Uper. tej tímovej práci sa asi treba naučiť. Určite, to ste veľmi dobre podľa mňa vymysleli. No a k tej histórii, no ja No to som ma zaujíma teda, fakt naozaj. Prvýkrát som sedel v sanitke v roku 1977 a hovorím, si že... Áno, akože Že? to bolo chvíľu potom, ako vyhnuli dinosaury. Teda, dávno. Veľký tresk. Ako v tej sanitky boli samozrejme úplne iné 1203, ale malo to aj výhodu, lebo bolo to malé nízke, takže napríklad tam sa dalo aj za jazdy niečo riešiť, pretože keď som sa postavil dvomi nohami čikmo proti smeru jazdy, tak hlavou, krkom a potom som sa oprel za, o, o po strechu. strochu, strop Aha. a mohol som mhm. robiť a bol som fixovaný. I v tých dnešných sa no. musím jednou rukou držať a len jednu ruku mám na prácu, keď je to zajazdy, takže... M, no, teraz asi... vás vyperie normálne tá, tá sanitka, že to také veľké, to tam normálne jak bubne niekedy, keď asi jete, točíte všetko a rýchlo ponáhľate sa. Zas... No, Veď by sa, ale ak si schodí sa opatrne... Ne, sú aj určité zásady, že keď treba zvodiť, Vidí, že vzadu nesedíme, ale že mm -hmm. treba niečo začať robiť s pacientom, že sa niečo komplikuje, tak spomalí, mm -hmm. alebo prípadne, keď vidí, že resuscitujeme, tak zastaví a obehne a príde pomáhať a tak. Takže toto to, to, nie je problém, to je len kuriozitka, ale nejako, v podstate tam dobre dnes vieme po diálnici ísť aj 130-150 bez problémov, vtedy, ja neviem, 110, keď nefúkal vietor a dole kopcom, ale diálnica vtedy ešte neboli a bola, myslím, ja neviem, z Bratislavy po Malacky, ale... Ja si tak, znam, tak to tak. sa posunulo iba troška, pár kilometrov do ano, Popradu. hej, to, to, čo my postavíme za 30 rokov, tak to Chorvati stihnú za rok. Za rok, no. My máme ale... čas. Tá rýchlosť zase nie je až taká podstatná, lebo tak možno teraz máme rýchlejšie auta, ale zase je tak hustá premávka, že nemyslím si, že prídeme skôr na adresu s rýchlymi autami, ako vtedy s s pomalším. takže po prázdnych cestách. To bol problém. Výbava, mali sme defibrilátory, monitory, Uh, bolo to, že BPD 13, tuším, vážilo to 32 kg, No, defibrilátor monitor, uh -huh. taký veľký, červený. Taký, teraz, on no, proste bol áno, väčšia, no, len proste akože bola asi troška väčšia, Áno, vážilo to 32 <laughs> kg, <kill>, takže niekedy <laughs> sestrička na anesteze bola prenosnejšia ako defibrilátor. <laughs> Ale no, display bol vo veľkosti, ja neviem, dvoch poštových známok a uh -huh. to trvalo minútu, kým tam sa to nažhavilo a bolo vidno nejakú tú jednu krivku. Minúta je dosť? A... To také, ak tie doriadkové telefóny niekedy no, to si tie prvé, ešte Nebolo Najľubšie. nič iné, respektíve my sme nepoznali nič iné tu na no, v rámci východného bloku, takže sme to brali, no, tak je to tak a ne, neriešili sme to ako nedostatok, alebo tak, no, Samozrejme, batéria vážila 27 kg z tých 32 a za 20 minút bola vybitá. Takže muselo to byť stále na nabíjačke, ale proste bolo. No, mali sme, čo v glukomery vtedy prenosné neboli ešte, mali sme tlakomery, ešte ortučové no. a no, dláhy samozrejme a obvezový materiál a tak. Striekačky už sem tam sa objavovali jednorazové, ale väčšinou boli sterilizované, teda varené vo vode sklenené a kovový pies Zahorúcano. s gomičkou a tak, ihly len kovové a samozrejme používali sa x krát, takže niekedy Musel byť pacient opretý o stenu a sme ho nemali kam potlačiť, keď sa to nešlo cez kožu, muskulárne podanie No, potom... Bolo by to zaujímavé inak nepracovať tej dobe, akože nie asi na Ja by som mala s tým defibrilátorom porovnávať. No ty by si mala, lebo nie je to niečo ľahšie, No hej, je to niečo ľahšie ako ona, takže to je za jedno. To je, aký by som niečo 100 kg nosil, vieš. No. A nosili sme ešte intrakardiálne ihly, také 30 cm dlhé, Intrakardiálne sú uvarené. Ihly do srdca, to sa pýchali, sme ano. vysvetlili? Áno, v, v takej dlhej skúmavke, ktorá proste na sterilitu sme sa hrali tým spôsobom, že tie ihly boli uvarené vo vode, hej, ako sterilizácia horúcou vodou, potom sa dali do skúmavky, ktorá bola tiež uvarená, a zaštuplovalo sa to korkovým štuplom a oblialo sa to voskom zo sviečky a tým sme si mysleli, že tam te bacily sa nedostanú. No, dielnička. Uh -huh. Ale v podstate ja už som nezažil intrakardiálne podávanie liekov, lebo pri resuscitácii sa mal podávať... A to bolo podávať... kedysi bežné? Alebo bolo no, to v návodoch, bolo to v postupoch, v ja, Bolo to v guidelinoch intrakardiálne podávanie uh -huh. adrenalínu pri resuscitácii. Takže takto sa podával adrenalín? Áno. Ale tak, tá technika bola veľmi jednoduchá, ako v podstate nalavo od sterná, niekde medzi 3. a 4. rebrím, do hĺbky 10, 12, 15 cm podľa hrudníka. Mm -hmm. e, za stáleho aspirovania, keď sa človek dostal do komory, tak samozrejme sa objavila krv, takže podal sa adrenalína. Tá ihla bola taká, jak sú dnes ihly na kovové ihly, alebo tie tenké mm -hmm. plastické venozné katetre. Takže keď sa to vyťahlo, tak to nejak, že nekrvácalo. A, wow. tak, no ale hovorím, že ja už som to nezažil, len nikto nemal odvahu povedať, že už to nenosme. Tak, tak sme to proste sterilizovali a vozili. A s tým sa spája tiež taká historka zaujímavá, že pred nejakými pár rokmi sa ma jeden medic pýtal, že, že ako často pýchate intrakardiálne injekcie. A ja tak, reku, že dobre sa pýtaš, tým, že mám toľko rokov, tak si pamätám, že v 77. sme už nepichali intrakardiálne, že sem no, tam sme mali medic plastickú ihlu, takže sme zaviedli do periférie a podávali adrenalín týmto spôsobom, ale reku, kedy si sa to niekedy do nejakého 70. roku minulého storočia sa to bežne používalo pri resuscitácii že odkiaľ o tom vieš, prečo sa pýta, že aj dnešný medic, on, že, no, že Chirurg nám na stáži rozprával, že anestezologovia pichajú intrakardiálne, ale že to môže byť nebezpečné, že to môže uškodiť pacientovi. Tak som sa podivil, že ten chirurg asi nevie, čo by povedal medikom o chirurgii, tak rozpráva blúdy o, o resuscitácii. Zastávať so do anesteziológov, ale však to boli vždy inak, troška také trenice sú nie chirurgovia, anesteziologovia, to sú také odlišné svety. Áno, hej, do hovorila sa, že tá plachta ano, ano, ano. pri hlave pacienta, že to je... Dieli tie tábory, <laughs> hej. Ano, <laughs> ano, že to je blood brain barrier. <laughs> <laughs> mhm. Mm Bože, by. ale nestalo sa vám nikdy také, že už keď bola tá intrakardiálna ihla súčasťou tej výbavy, tak nelákalo to niekoho, že to na niečo použije, alebo si pomýlil nejakú indikáciu, ja neviem, nejaké intramuskulárne podanie, že by tým šiel, boste no alebo čiže už keď to stihnenka. tam bolo... A to netreba veľmi... Si... No vieš, že si tam proste pozrieš to vybavenie a že tak na niečo to tu asi je, tak... No, neviem o tak, tom, ale raz som píchal intrakardiálne a to už bolo na praxi v Skalici. A... Policajti potrebovali mŕtvemu po dopravnej nehode odobrať krv na alkohol. A vtedy zaisťovanie centrálneho žilového katedra len začínalo. Tak som mal možno v tom čase za sebou nejakých 5-10 pokusov, tak som skúšal najprv odobrať cez subkláviu krv na alkohol z mŕtvého, ale nedarilo sa mi tak som vyťahol intrakardiálnu ihlu a odobral som Iličku. priamo zo srdca. Reca sa ja využívala, ja. Takže raz v živote som pýchal intrakardiálne. <laughs> a som, ja, ja sa k tomu ešte troška vrátim, alebo tak ešte sa popýtujem v tom, že vlastne keď ste resuscitovali toho pacienta a teraz intrakardiálne niekto mal akože dávať ten adrenalín, a tá ihla tam ostala a potom sa masírovalo a pani sa podal znova adrenalínke ano, sa ano, opakovane, počas jednej resursy, tak ale, myslím. Je tak starčný, že ja to, som to nezažil, takže uh -huh. v podstate ani neviem, že tí kolegovia, čo vtedy robili v Bratislave na záchranke, to boli v podstate obvodní lekári a tak, že neboli to anestezologovia uh -huh. ani nejakí intenzivisti, takže pochybujem, že by pýchali takéto mm -hmm. invazívne spôsoby. Takže len to bolo v odporúčaniach mm -hmm. medzinárodných, že intrakardiálne adrenalín, no tak adrenalín sme mali, intrakardiálne sme mali, ale že by to niekto použil, to, to neviem. Ale že tak, takých vecí je viacej, čo napríklad... Ale sa na chirurgii to vyučovali. Že sa to tak vozíme <laughs> no. také novú sondu, že krvácanie z esofagiálnych varík, so teda ale e, ako, kto raz zažil nejaké také akože masívne krvácanie z páže rakových variksov, tak tak by som chcel ísť na nejakej detskej nafukovacej loďke proti horskej rieke, proti prúdu, to, to sa jednoducho nedá, takže ako vozíme a ten to, ale... to, tam už moc nezachrání, No, mali nedávno my inak náre takéto pacienta, tiež ho priviezli a tiež zachránili zvonka, prišlo, e, bola pa, pani, ktorá, ktorá proste krváca, ale naozaj, že išlo, išlo akože enormné množstvo z úst, ale neboli tu pažrakové nakoniec na varixy, ale bolo to nakoniec krvácanie zdroj našli, robili aj fibro, nenašli ani na žalúdku, bolo to až na čreve, na hneď na tenkom alebo nejak tak, to bolo nejaké také divné, a myslím, že to bol ale divné to bolo, lebo išlo že to že aj z hora, to... aj z dola, z hora išlo čierne, nee. z, ho, z vrchu také červené, No a bolo to veľmi, veľmi akože škáredo, lebo to bolo akože celá posteľ naozaj, že to vlastne to čelo zadné, tak to bolo normálne celé mm. osto, že aj tí z Urgentu prišli, nám to doniesli chalani a to nevideli ešte toľko krvi, povedali takí mladí, mm. akože, mm. tak, ešte boli také pohľady, že No, zoberte si to rýchlo a riešme to, hej, ale že bolo vidieť, že aj ich to troška prekvapilo naozaj, že to bolo a ja krvácanie, vykrváca sa obehu za 3-4 minúty. My sme mali, ja som bola na praxi v Rúžinove na Are a tiež takto doniesli pána a ten presne do 10 minút zomrel, ale on krvácal, mal presne tieto pážerakové varixy, teda a mal aj neviem, niečo aj z dola mal proste ešte nejaký, nejaký ďalší zdroj, ale to hmm. naozaj, že to bolo do 10 minút, do 12 a celkom akože taký dramatický obraz hmm. to bolo a už sa ne, nedalo mi. s tým nič robiť, ale... Normálne sa vylial pohár A vylial. ešte k tej histórii, že v Bratislavská záchranka v tom 77. bola jedna posádka RLP, <hý> teda lekára, dvaja záchranári, non-stop, 24 hodín denne, jedna na celú Bratislavu. A jedna jediná? Áno, a v tom čase nemala Bratislava o moc menej obyvateľov, jak má teraz. Možno menej ľudí dochádzalo v pracovné a dni, pre... a plus bola jedna posádka RZP záchranárska od 7 ráno do 7 večer, takže až niekedy v nejakom 85. roku pribudli ďalšie posádky v Bratislave. A proste stačilo to, takže... Stačilo to? Takže... Akože, a mali nebolo toľko telefonov. Tak nebolo toľko, to je jasné, no, no to sa, k tomu to, sa môžeme no. dostať, že ako sa zmenila tá klientela, alebo proste nejak náročnosť, alebo jak to nazvať, tých pacientov našich, ale že, že dojazd si mali aký, normálne si mali dojazd do 15 minút. Čo Vtedy sme to nejako nesledovali, ale asi, že v podstate tie cesty neboli zďaleka také uh -huh. plné, takže ako keď padlo lietadlo na Zlatých Pieskoch v 70. 6. To si nepamätám seba. Tu ja viem, tej, ja viem. Neviem, či je no, no. Asi, ja, Mám pocit, že mm. to bolo v 76. Tak sme to robili s krámárov, ale boli uzavreté križovatky policajtami, ale s krámárov sme to robili na Zlaté piesky si, si z 1203 za 8 minút. Mm -hmm. Takže dalo sa, no. Ale ešte k tej výbave, akože tí dvaja zachranári. E, v tom čase len prvý tí, čo robili na zachránke, si začínali robiť externe strednú zdravotníckú školu ako sestry. To boli v podstate chlapci, ktorí boli vyučení a zubný laborant, tesár, stolár, okay. spojár a <kým> robili vodiča v dopravnej službe prevozovej a keď 5 rokov jazdil bez nehody a poslúchal tak, a uvoľnilo sa miesto na zachránke, tak mohol prejsť a tým pádom sa stal záchranárom. Takže tí chlapci síce nemali zdravotnícke vzdelanie, ale prakticky boli majstri sveta mm -hmm. a vedeli absolútne všetko. Ja keď som prišiel na zachránku ako trojročný anesteziolog, tak som o zachránke netušil vôbec nič, čo to je a tak. A chlapci ma pred každým výjazdom, než sme prišli na adresu, tak ma nabrifovali, že čo tam asi môžeme očakávať a čo, čo treba robiť mm. a čo robia iní doktory a proste týmto spôsobom. Takže boli neskutoční a takže ako klobúk dole a ako zachránari zo so mňa spravili doktora na zachránke. Mm -hmm. Takže, Ale my sme mali stabilné týmy, ako to boli ľudia, ktorí robili len na zachránke a doktori tiež, ktorí robili len na zachránke alebo minimálne pol roka rok na zachránke a potom anestéza a na oddelení intenzívnu medicínu. Ale všeli kde inde na Slovensku to bolo zložitejšie, ako v Bratislave to boli všetko chlapi, zachránári a doktori, tak na 5 doktorov bola jedna doktorka. Uh -huh. Ale všeli kde inde po Slovensku, kde boli záchranky, tak bol vodič, ktorý proste len vozil, potom bola doktorka, lebo doktory neboli prefeminizované, potom bola sestrička a potom, keď bolo treba niesť pacienta a tak, tak ten jeden vodič sám by nemohol a doktorka so sestričkou aby nechytili nositka, takže ešte chodil sanitár. Takže boli štyri členy posádky, Čo? dvaja chlapí na nanosenie a šoferovanie a, a že dve na... ženy na odbornú starostlivosť. To sa a, mi páči, také starostlivosť. No, áno, ale ako z, z pacientského pohľadu to nebolo až také, pretože v Bratislave, keď nám zavolali, že máme adresu po telefóne pevná linka nadiktovali, napísalo sa na papierik a išli sme, lebo sme boli v robote a maximálne hej z prvého poschodia na kramároch na dvor do sanitky. Ale v mnohých v menších meštečkách aj okresných teda to bolo tak, že keď zavolal niekto na nemocničnú vrátnicu, tak tam tieta na vrátnici mala blok, ceruzku napísala adresu a teraz išla volať niekde, že máme výjazd. No, tak sanitka dobré, vodič bol hneď, ale doktor, no počkajte, ja som na sále, tak musím dokoň, počkať, až chirurgovia dokončia operáciu, Ježišme. zobudiť pacienta, mm -hmm. potom bude môcť ísť na výjazd. Medzi tým sestrička išla na oddelenie zobrať defibrilátor a, a na operačku išla kilo. zobrať niečo ja. iné a poskladala výbavu neviem, z dvoch alebo troch oddelení a keď doktor skončil, tak potom išli na výjazd. Alebo sa stalo, že niekto zavolal a tá pani navratníci povedala, že sú na dopravnej nehode a to, že máte infarkt, tak zavolajte za 3 hodiny, možno už budú voľní. Bolo v tom čase až do nejakého v podstate... Až do zajacovej reformy boli ešte nejaké 3-4 okresy na Slovensku, ktoré nemali vôbec záchranku. A v ostatných okresoch bola tak, že jedna posádka na celý okres. Pekne. Takže ako tými zajacovými reformami sa to vtedy zvýšilo zo 103 posádok mhm. na 250 v priebehu mhm. nejakého 3-4 roka. Tak to asi A to, to krok. bol teda aj kvalitatívny, aj kvantitatívny skok, pretože vtedy mm -hmm. vznikli tie zákony a tam bolo presne dané, že aké má byť vybavenie, takže žiadne také, že doktor z anestézy, defibrilátor z operačky, je odsávačka z anestézy a než Zbierať sa to poskladá po no. takto, takže bolo vybavenie v podstate podľa Európskej direktívy, mm -hmm. takže to, toto naši ľudia si akože neuvedomujú a nevážia, že od roku 2004 máme rovnako vybavené záchranárske ambulancie, jak, neviem, v Cúrichu, vo Viedni, mm -hmm. v Paríži, v Londýne, v najbohatších krajinách, že to je rovnaké. A zneužívajú na také bolesti brúška, ale to už sa k tomu... A neviem, či do toho ideme vrtať, tak toto by bola a asi to téma na dlho. zneužívanie, to je len východisko z núdza, lebo obvodnému sa buď nedovolá, alebo keď sa dovolá, tak ten mu povie, mám tu 30 ľudí v ambulancii, nemôžem odísť, zavolajte záchranku, volajte 155, vybavené. Jež on to aj tak odporúči ešte, hej? Otak tak no ale mm. tak v podstate čo má robiť? Jasné, no. Hej, no akože to je taká téma, čo už vieme, máme tu také zláva správa, tomu sa nevenujme, to je také negativistické a zbytočné, aj tak to nevyriešime tu asi my, Teraz, že no, nevyriešime to teraz, určite. my zdvaja, určite nie. Asi nie. No a čo ešte k tej histórii by sme povedali, či, taký, a tie prípady alebo tie výjazdy boli, alebo že tedy, čo sa riešilo a čo sa teraz, to asi vieme, že teraz sa vie, viete na adrese oveľa viac vecí vyriešiť, samozrejme, zachrániť asi, aj vďaka asi aj tej technike, aj nejakých skúseností, aj nejak, proste tá medicína ide dopredu. Tak rozhodne väčší sortiment liečiv, ako v tom 77. a ešte ja 10-12 rokov potom som mal k dispozícii jedno analgetikum, mm -hmm. to bol dolzin, mm, to po bolo, ktorom mňa, mňa. dve tretiny pacientov vracali. <rý> to mali sme jedno, jedno spazmolitikum, na nejaké že bolesti, krčové stavy a podobne a to bol skopolamin, to sa derivát atropínu, takže Tí ľudia akože potom síce nemali bolesti, ale tri dni mali sucho v ústach, popraskané pery mm -hmm. a tachykardiu 110, lebo aj sa hlava točila lieky. však. Či nebolo to z toho? To... Ja som minule dostala takéto pazmolitikum na MR vyšetrenie. a čakala som potom predal tom hodinu, lebo som nebola schopná ani kľučikom hm, trafiť, trafiť A to tam. si mala pritom na gombi si A, to, a <laughs> tak ani gombi Nevedela, že to má na gombi, takže to bolo jasné znamenie, že nemá ne čo šoferovať. No. Sedeli ste na správnom mieste Ale v tom. Aj, Myslím, že áno. Ani naštartovať nešlo, ani zakrútiť volantom nebol. Takže ten liekový sortiment, ako sa podstatne rozšíril dnes, mhm. je to v podstate luxus. No dneska je normálne, že človek musí si tu, aj tú tašku, aj my, čo máme na arch, ideme je na modrý kot, No, no. no mesto musí človek... Už máme kufrík, každý, kufrík už je toho tak no, veľa, že už máme kufor, takýto obrovský a tu naozaj, že m, tu už má človek aj sa problém v tom orientovať, keď sa nepozerá pravidelne, vieš ten kufor, lebo už toľko veci. To e, a, a, to teda, ampulárium, ja. to je, no, to je už šiaľa nášie, akože to je to len, len dobré, samozrejme. Je to, to, to fajn. Hej, hej, hej. Keby sa ťa spýtali, čo chceš na opustenom ostrove, tak povieš, že tento kufrík. Stačí ti jedna vec. S <laughs> tými liekmi. No, tak tým všetkým, <laughs> čo tam je. Ešte píva. A ja. ty? No. Ja nie. No, tak asortiment pacientov sa zmenil, akože bolo podstatne menej psychiatrie a, a prakticky vôbec neboli také tie neurozifóbie a podobne to. Aj keď niekto mal, tak nikoho nenapadlo volať kvôli tomu záchranku. Akože manželským konfliktom a niekomu že aj zvýhne tlak, že sa dozvie niečo o, o manželke, o manželovi. A, ľudia kľudne zavolajú v záchranku a ako pomáhajte, no, uh -huh. ale či ja pomôžem to, že muž 20 rokov opilec mláti ženu a ona mi povie, že ale on keď nemá vypité, tak on má rád, hovorím, a ako často pije, no každý deň, a teda kedy vás má rád. Kedy to stíha. <laughs> mm -hmm. tak napríklad, Takže uh -huh. bolo dosť, bolo poruch srdcového rytmu, a to sme tiež mali k dispozícii v podstate len digoxin. Takže sme robili na adrese rýchlu digitalizáciu. Uh -huh. A keď to nezabralo, tak samozrejme odviezli sme do nemocnice. Veľmi veľa bolo astmatických záchvatov. To v každej službe 3-4. Lebo buď sa lepšilo počasie, alebo horšilo, alebo proste bola nejaká zmena. Vtedy ešte neboli spreje. Alebo teda boli veľmi výnimočne a to, keď niekto mal sprej, tak to si ho šetril tak, že akože raz za týždeň si strekol jeden, aby mm. mu dlho vydržal. Keď už úplne pískal, takže, pískal a no, už <laughs> hej, takže ako tých astmatických záchvatov bolo fakt veľa. Dnes keď mám, ja neviem, jeden za mesiac, tak to už som prekvapený, že čo A sa čo deje. A prečo bolo viacej asmatických vecí, ktorý bolo akože čistejšie ovzdušenie? Ale sa neviečilo o... že nebol sprej, dneska si dá striekaš každý. Teraz som to striekl, podstate užívali veď... len teofilinové preparáty, no, vlastne. perorálne tabletky. Asi to, že to skompenzuješ oh, liekmi lepšie. To, že tiež nebol nejaký veľký výber, že akože sme mali hydrokortizón injekčný a to bolo celé. Mm -hmm. Jediné. A tí ľudia mali možno predný tabletky, ale ni nič iné nebolo. A to mm -hmm. ešte v tom čase kortikoidy to nemôže, lebo návyk a tak, takže to vyslovene... Konzilium sa museli 3 dní radiť, kým sa rozhodli, že niekoho nasadia na kortikoidy. Že mm -hmm. ja. kortikoidy sú doteraz troška taký strašek nie? To tak ostalo, ale asi... Tak Až ale čo týka? dnes však už súčasťou všetkých tých astmatických sprejov skoro sú kortikoidy. To áno, to áno hej, ale tak celkovo... Nejak... Možné všetko, kortikoidy, ale alebo väčšina... Ale akrát ľudia na nevedia, kde, kde sú tie kortikoidy, je vieš, lebo akože naozaj ja z okolia poznám veľa ľudí, Kortikoidy, to len počujú tú slovo a to je také druhá ona, druhý, ja neviem, vakcinácia, alebo čo, mi to príde niekedy, Ech? že takéto ja vnímam. Ej. Že jež, to nebudeme brať, to je škodlivé, však akože má to nežetúce účinky, jasné. Ale tak no. Ale nie, tá nedá. slanina na obed tým bielým chlebom je škodlivá, čo si po toho ale tak jasné, no. Sú Ej. rôzne predsudky voči lieči, vám nie? Asi to tak Ej. býva. No ešte, no tak dnes samozrejme zase... Máme k dispozícii 12 vodové KG, ktoré akože perfektne natočí, že nemusím pozerať na nejakú myhotavú bodku aj svetlo zelenú na tmavo zelenom <laughs> pozadí. Také bolo? To si nepovie uh Ten monitor bol fakt taký, že čo, ja vem, 5 cm x 20, teda obrazovka, display. 5 x 20 cm 1, 1, ako svietiaca bodka, ktorá zanechávala za sebou nejakú stopu, takže tá bodka bola treba vpravo na tom displeji a už na ľavej strane tých 5 cm naspäť už to len tak s fantáziou bolo vidieť, že aká je tam stopa. Dalo sa to akože diagnostikovať, ale asi si si poradili? Bolo, bola tlačiareň, ale v podstate akože po jednom zvode, takže Vá. 12 krát som si musel tej Vá. poprikladať. z roboty? Na vyše, eh? No tak dneska to že veľmi efektívne, že? Aj, aj, naloží áno. sa celý záznam, sa vypočíta. Vy no ja tu aj vypočíta aj, sklony aj, aj, a aj, aj, časy a intervaly, že aj diagnozu, aj, že <laughs> som na to prehliadol také veľké písmená <laughs> <Tam prvá>. s <laughs> Áno, niektorí na konci toho záznamu sú také, presne, že už zaveruje ti to tam. No, niekedy. No dobré. E, boli aj také, že politrámy určite boli, ktorí boli auta menej bezpečné, ale sa pomalšie, ale boli však asi a boli, no, sa. Určite, si na nejakú takú dobrú z takých časov? No, či to áno, takto nevytiahnete? E, no tak by som povedal, že teda bolo menej aut, ale e, v podstate bolo viac ťažších úrazov aj úmrtí, pretože tá teda bezpečnosť tých aut nebola taká. Jednak pásy, aj keď v tých teda ešte 70 rokoch už aj boli v niektorých autách, ale nie vo všetkých a keď takhle na predných sedadlách a keď aj boli, tak ich ľudia nepoužívali, lebo však na čo aj moji starí rodičia chodili na koňoch, pásy nepotrebovali, ja ich tiež nepotrebujem. A to sa dnes opakuje s príľbami pri bicyklovaní. No. Aj pri to a, tiež. Aj, no. to, hmm. Takže bolo, bolo viac, teda viacej ťažkých úrazov, doko dnes dopravná nehoda taká, že vidím auto a nedokážem rozoznať, že čo je to za značku a ľudia vystúpia po vlastných no. a majú uh -huh. jeden škrabanec, alebo im aj nič nie je, takže toto to, to sa zmenilo, že vtedy ani nebolo nejak, že moc poškodené auto na prvý pohľad, ale vnútri bola politrauma alebo mŕtvolá. Toto to, to, to mm -hmm. sa zmenilo, no sa pri, tom, pri tom ošetrovaní Za zaš také veľké rozdiely Asi. neboli. Mm -hmm. to, že ne, neboli také tie algoritmy ako dnes, hej, že ABCDE alebo X, A, C, B, C, D, e a podobne, mm -hmm. ale v podstate išlo sa podľa toho. My som teraz, nedávno som ma niekto na nejakú knižku, že kedysi aké boli postupy, guideliny e, prvej pomoci, tam na titulke bola tu e, fotka, ne, že, že keď ty jazyk, takže prsty a že no. prstia, však akože úplne do kanála hodíš, vieš, tlačíš do úst prsty a musíš ho nejak tam za ten koreň zatlačiť asi a hore a vytlačiť. také obrázky, to civilná ochrana vydávala, že zatvárací špendlík, prepichnutý jazyk a tu na ohlavu priviazaná taká akože tenká kramerová dlaha, tu ofačované, tu to takto trčalo a šnúrka, ten zatvárací špendlík a ťahala jazyk von, to, to, to bolo šialené. Like. To, to, to netuším, ale v podstate prvé také resuscitačné guideliny moderné, prišli v 1974, uh -huh. to boli akože od profesora Safara a Lerdal ako firma to vydali a Safar, však ako rodák z Prahy, tak bol v Československu a doniesol ako darček, bol to nejaké proste, také sympozium v Prahe, a donesli tam tieto knižky, takže tu, tu mám doteraz, to bolo, ja wiem, nejakých 150 strán a 5 format. A akože resuscitačné odporúčania a aj vysvetlenie vlastne, že vtedy, ešte, že čo je to nepriama, masáž srdca, rozdiel medzi priamou a nepriamou a proste úplne tie, tie začiatky vlastne v modernej resuscitácie. A ako zaujímavé je to, že dnes keď sa robia guideliny resuscitačné každých 5 rokov, tak 5 rokov beží po celom svete výskum a potom je konsenzuálna konferencia, kde sú týždeň zavretí, ja neviem, 3000 najväčších odborníkov a hľadajú konsenzus, že teda z tých za posledných 5 rokov výskum, že čo teda zavedieme ako nové, je lepšie ako predchádzajúce, čo nie, čo vypustíme ako obsolentné, a tak, akože tisícky výskumníkov a desiatky tisíc pacientov a neviem, aké double blind study, všetko mm -hmm. možné. A v tom 74. to spísal profesor Safar sám. No, prosím, No, pekne. Samozrejme, že mal nejakých kolegov, áno, zase nechcem, ale v podstate on ako hlava nejakého relatívne malého týmu. A väčšina z tých jeho odporúčaní platí, akože do dnes. platí dodnes. Možno je tam prehodené poradie, že teraz už nie dýchanie najprv, ale u dospelého kompresie hrudníka, ale ináč, ak to bolo, že ABCDFGH, tak to je stále vrátanie toho, že H hypotermia v 74. pri resuscitácii mm -hmm. proste znižovať teplotu ako ochranu mozgu. Aj potom sa na to zabudlo prišli výskumy, že to nemá žiaden vplyv, potom zase áno. To mm, no, tie tak... výskumy, inak som sa, ja som sa nad tým zamýšľal, že ono je to pomerne ťažko skúmať, nejako, že tak toto no, je obor, kde sa ťažko skúmať. máme zastavenie obehu, že není pacient zamonitorovaný no, predtým. Hej, toto, že tam je to také zapeklitejšie. Asi ja a dobrovoľne neprihlásil na takú no, klinickú štúdiu. Nie, nie, že, že nejadeš, nejadeš ľudí na klinickú štúdiu kapér. No, dobra, tak zase sú veľké multicentrické štúdie, že teda ide sa buď podľa nejakého postupu, alebo podľa nejakého mm -hmm. iného a, a to, to to nejako je. spárujú mm -hmm. tých jasné. pacientov, aby bola nejaké dve homogénne vzorky ako dnes aj v podstate vedecké bádanie je na úplne inej úrovni, ako metodologicky, ako bolo pred Samozrejme. rokmi. Jasne. My sme minule A... rozoberali, pardon, že, o, prečo sa upustilo od tých dychov. dýchov. Ja, no ja, som to tvrdil, teda som počul od jedného nášho tam primára, jedného, z primárov tam v našej nemocnici, rozprával, že či viete, že prečo sa upustilo od toho, že vyučovať vlastne laikov bežnú verejnosť pri káperke, že dávať vdýchy, že, ne, že sa od toho upustilo. Som sa pýtal, Ona nevedela a teraz som to tam vysvetlil, že preto, ja. lebo bola ochota poskytovať prvú pomoc, že nejakých 15%, nejaké Češi vyskúmali, alebo neviem kto, praje Češi. A potom, ako to upustili od toho, že nemusia dýchať, No, to, sa zvýšila ochota. Na 85%, no, čiže win-win, no. akože nie, alebo nejaký win, no, hej, no, z toho. Som hovoril na začiatku, áno, že... No, u vás. <laughs> Tam ešte bolo, že dýchanie. No, áno, ale v podstate preto ľudia nedýchali, Určite. lebo častokrát, hej, stačilo, aby si pri páde, pri náhlom zastavení obehu, ten človek zakusol do pery a, a mal už. tú milimetrovú ranku a dva erytrocity a už ľudia neboli ochotní dýchať z úst do úst, hej, čož teda pochopiteľné, potom začali vyrábať, čili aké tie bariérové pomocky, ale zase ten záklon hlavy, ako keď to človek nerobí často, tak je to manuálna zručnosť, ktorá sa veľmi rýchle zabudne. Mm -hmm. Takže zabera to veľa času, stejne tie vdychy nie sú efektívne, lebo nespraví sa dôkladný záklon hlavy, zabudnú pchať nos a podobne, Tež toto stlačanie hrudníka je veľmi jednoduché, je zapamätateľné. V podstate tak aj s niekoľkom, ako ten koncept telefonické asistované neodkladnej resuscitácie, že ten operátor aj po telefóne vie, že zopnite si ruky a prúdko stlačajte v strede hrudníka a bude vám počítať a tak, že to sa dá. Záklon hlav je dýchanie, len keď niekto povie, že má kurz prvej pomoci a že to vie, má natrenované, tak vtedy môže, ale väčšinou je to len stlačaním hrudníka, tlaická resuscitácia. A pri tom stlačení môžeš aj telefonovať. Pri tom dýchaní <tým> no, už ťažšie. Áno. a máš tlačítkový telefon, môžeš písať. Mm, to je pravda. No, si, pri písať ťažko, ale... Pri nie ale pri dýchaní. Pri mačkaní volať. Aj áno, pri mačkaní môžeš volať. Takže ako vyvíja sa to určite ako pozitívnym smerom všetko, ale klobúk dole pred safarom, že jasné. <tým> akože, stále platné. Že akože na tú dobu jasné, že to bolo veľký, kvázi super, super veľký výkon, alebo super práca, lebo naozaj... A myslím si, všetkého... že to dnes niekto resuscitoval podľa Safarových guidelinov z roku 74, mm -hmm. tak by možno uskel. to prežívanie by nebolo nižšie, mm -hmm. ako je dnes pri všetkých tých moderných vynálezoch, všelijaké tie pumpy a tie prísavky a, a automatické defibrilátory ja, no, no, strojové a tak, Ale to ste spomínali aj, čo máte napísané, že také mýty a vlastne nepravdy v urgentnej medicíne a vo v pred, nemocničnej starostlivosti, takže kedy sa aj tento kedy si sa tento prekordiálny úder vraj používal. Áno, bolo to oficiálne Aha. v guidelinoch. Hej. Ale... A už dneska. No nie, jako, sa ne... no. môže sa stále použiť, ale musí to byť presne definované. Takže uh -huh. princíp toho je, že keď sa silno udrie, tak tá kinetická energia v momente nárazu sa zmení na potenciálnu a vzniká vlastne elektrický výboj okolo nejakých 20 džaulov. to normálny výboj defibrilátorom sa začína pri nejakých 150-200 džauloch, ale keď sa tých 20-40 aplikuje do 10 sekúnd po zastavení srdca, tak môže aj takýto slabý elektrický výboj stačiť na zrušenie nejakej chaotickej elektrickej aktivity v srdci. Len problém je ten, že keď sa náhle zastaví srdce, Neviem tak. presne, kedy to je, že? No, pokiaľ není monitorovaný <hým> tak. pacient, tak vlastne sa to prejaví až bezvedomím. A to bezvedomie v momente zastavenia obehu mám v mozgu, v cievach mhm. uh, s kyslíkom, čiže mhm. vlastne bezvedomie vzniká až nejakých 10 sekúnd po zastavení krvného obehu. To znamená, že už keď vidím bezvedomie, tak už je neskoro na prekordiálny úder, pretože už vzniká proste, acidoza v, v organizme a už tých 40 džaulov nestačí. nestačí. Mm -hmm. Takže dnes prekordiálny úder áno, ale tie podmienky sú presne definované. Je monitorovaný pacient a sú pri ňom dvaja profesionálni zdravotníci. Aby, nás Vidia na monitore, že došlo k zastaveniu krvného obehu, to znamená buď asistolia, komorová fibrilácia alebo komorová tachykardia a ten človek ešte privedomí. A takže jeden môže aplikovať prekordiálne údery u človeka privedomí so zastavením krvného obehu v prvých desiatich sekundách a druhý ide 2 metre zobrať defibrilátor, aby ho použili. Takže, Toto sme je, mohli umieť minulý týždeň vyskúšať. Takto je to definované. A ja mám mm, na to, je to čeru, že no. jeden tiež zážitok robil som v nemocnici na anesteziologickom oddelení. Mali sme seminár so sestričkami a preberali sme si resuscitáciu, okrem toho aj prekordiálny úder, ktorý sa v tom čase už nepoužíval, ale bolo to tesne po tom, čo bol zrušený oficiálne. Tak som im o tom rozprával a... Dva, tri dní na to mali sme pacienta, ktorý bol u nás tak akože na dožitie, to proste už len paliatívna starostlivosť. Čakali sme, že kedy existuje, bol to proste nádorové ochorenie metastázy, kade, tade, akože už len analgetická sedatívna liečba a tak, ale bol privedomý a... Takže boli sme na vizite pri ňom, ja som sa ho pýtal, že akože ako sa má, on tak je akože rád, že ma vidí a že teda dobre, a že teda aj celkom dobre spal a tak. A v ten moment som zbadal, že skončili kvere komplexy a začala izoelektrická týden. čiara. Vo mne sa zobudil šialený pedagóg s revalkom na sestričky. Pozrite sa, toto je tá situácia. A zavretou pestou som ho trikrát tresol do hrudníka. To bolo pred, ja neviem, 40 rokmi. Mm -hmm. Dodnes vidím zdesené oči toho človeka, lebo ležal u nás, ja neviem, týždeň poznal ma, akože som celku príjemný mladý. Zrazu doktor, bytka. A teraz Dara sa zo mňa stala agresívna príšera, ktorá zarevala na sestričky a ja, ja som byť. začal mlátiť takéto oči, no ale naskočil normálne. Naskočil. sinusový rytmus, QRS komplexy. Ja som mu potom vysvetlil, že to teda nech mi prepačí, ale že došlo k zastaveniu obehu a že teda tie údery a tak, že... Tak pokiaľ sa ste... tie údery nerobili, už keď bol no, privedomý, no, hej? No bol pri vedomí, áno. Práve, že Jej, ešte nestratil vedomie, áno. Lebo do tých 10 Jej, vlási, sekúnd... Aha, hej, rozumiem, teraz, že došlo že v tej fáze, keď ešte nestratil <skrý> vedomie, <skrý> aha, lebo tak, už keď strati vedomie, už po 10 sekúnd... Je, jasné, je, je jasné, ke jedno, kedy strati vedomie, ono môže stratiť po 3 sekundách, ale v podstate do 10 sekúnd to zastavenie obehu, to môže mať význam. Ej, nemusí, môže. Ale po desiatich sekúndach už nie, určite už je to nie. slabé. Vidú, tak ja, teraz moje súke to už pochopili aj ja, úplne debili, lebo už som to pochopila ja. Takže Áno, mi to, to pomalšie došlo. Áno, to som, to mi troška Ale ušlo, musel byť veľmi prekvapený, že ste sa opýtali, aký mal deň, ako sa vyspalo zrovna. No, Máme z ničoho nič, že? No, Prečo to Nechaj ma, nechaj ma. Ale super, že to pomohlo. som inak, tento prekordiálny úder som ja raz aplikoval aj my, alebo ja, kolegyňou, keď som ešte robil na starom pracovisku na Áre, a to bolo ešte, neviem, pred 10 rokmi, 15 dobre, už som starší. A bol tam tiež nejaký pacient, ale tiež v ťažkom stave, ešte normálne noradrenalín, všetky tie pumpy a takéto, proste normálne ťažký stav, klasický na a proste, ale tiež mal takú úplne že náhlu zástavu, akože nebýva časté veľmi, teda na Are, ešte, lebo tam z, to tak väčšinou my sli, sledujeme, a nebývame až tak prekvapení, ale e, teda tam mal tie zastavu, tak sme tam rovno nabehli, presne sme dali asi dva údery rýchle a v podstate sa hneď aj nakopol ten pacient a ani sme nestihali zavolať doktorku, lebo však kým prišla doktorka, tak to by už sme mohli normálne vlastne urobiť resuscitáciu a zbytočne by sme mu dali nejaký priestor, aby sa teda došlo k nejakému poškodeniu a tak ďalej. Čiže bolo to u mňa tiež prevedené, tak si to pamätám, a bolo to aj účinné, takže fajn. Ale bolo to to účinné, ale musia tam byť tie podmienky splnené. No, no. Po 10 sekundách už to nemá význam. že akože už akože ener, tá, tá, úroveň, tá energie nestačí. Hej. No my tí, ktoré nekriticky šíria zdravotníci a predávajú ich lajkom, tak, tak, to máte tam inak napísané. Ano. A však, akože bývajú takéto veci určite. No, hej, ako ja, ja 2-3 krát do roka dostanem mail od niekoho, že pri infarkte treba začať kašľať a tým sa dá zachrániť život. Alebo to pri takéto príhode. Veci. No nie akože mne to sú také maily, čo chodí proste hromadne. Hmm. Alebo 2-3 krát do roka dostane mail, že pri mozgovej príhode treba napíchať pod nechty ihly a že to odstráni to tú boli. mozgovú príhodu. Toto a... no, som ešte tak. nepočula. Nie? No, a No, kedy si tak mučili v hej, aj EŠTB, aj nacisti. No to si viem predstaviť že To je tak bolestivé. Ihla, A to ako tá bolest. Stačí malá trieska pod nechtom, hej, 3 mm no. ako to boli, a nevraziť ihlu alebo špendlík. No, ale... ale v čom to malo pomôcť? To nevieme, hej? Nevieme. ne, takto. No, <laughs> tak vystreliť z toho, že to je ešte horšie, ak tá Nie, príhoda je množstvo takzvaných prechodných mozgových ischémí, alebo TIA ja, transitorka ja, ja, no. prechodná mozgová ischémia, kde sú príznaky presne také isté ako pri mozgovej príhode, prejdu. ale prejdú spontánne bez akékoľvek liečby v priebehu od dvoch minút do dvoch hodín o vzniku, bez, bez akékoľvek liečby. A u tretiny až polovice takýchto prípadov tej prechodnej ischémie príde o niekoľko týždňov alebo o 2-3 mesiace definitívna mozgová príhoda. No, to taká predzvesť a, veľakrát, tá, hej. Áno, no a teraz akože je to dobrý biznis, áno. Dostanete cievnú príhodu, ja vám napichám ili pod nechty, to, ako okrem toho, že vám to spraví bolest, to nespraví vôbec nič. Ale keď je to prechodná ischémia, tak tá prejde spontánne, ale vyzerá to, že prešla po tom, čo som napichal ihly. Tak dajte mi 200 eur, lebo som vám zachránil trvalú invaliditu v podobe následkov po mozgovej príhode. Každý rád zaplatí. Máme no. biznis keď, keď, je to naozaj mozgová príhoda, tie ťažkosti neprejdú, no tak, tak vám vrátim 200 eur. Pardon, no nevyšlo, že to sú. Ale sa to väčšinou asi podarí, prídu tak. tí s tou tijou, lebo to zvládnu no. a tí s čašou už nezvládajú. Hey. Takže no, ja, dobré, to ja je, dajme že Takto niekto zarába, ale vnúka akože sa to, áno, lebo je šanca, čo ja viem, v polovici prípadov, že to prejde, ale prejde to samé, nie preto, že sa napichajú ihly. Čiže v podstate človek môže byť relatívne ale že kto s vysokou frekvenciou zázračným doktorom. Ale že kto to vymyslel, že zrovna napíchať ihly pod nechty, to aby vyzeralo ako dramaticky? Ale kto vyťahovanie jazyka pri bezvedomí? Mm -hmm. To legend, alebo čo? <laughs> Na tom no, Dobre, ale niekto to musel tomu vytvarníkovi povedať, že takto to nakresli. <laughs> takto to bude Ej, pekné. Ale to, zase to je mýtus, ktorý sa udržiava stále, pretože Zoberte, že ráno v MHD hej, ľudia tam vysia natiči, nevyspatí, nenaraňajkovaní, po preflamovanej noci niekto odpadne, hej, beží nám dloba, tak sa zväzie na zem, Bezvedomie, hej, niekto sa k nemu zohne a spomenie si, ah, v bezvedomí zapadá jazyk, idem vyťahovať jazyk. Tak mu začneš matrať v puse, lenže ten človek, keď odpadne do vodorovnej polohy, tak za 5, 10, 15 sekúnd sa začne spontánne preberať. Hej? Keby sa so s ním nikto nič nespravil, sa preberie. A on sa preberie zrovna vtedy, keď mu ja ako záchranca Tam začnem jazyk, vyťahovať zústa, jazyk. A, druhý no, a teraz, ako tomu človeku, čo proste takto zachráni život, on to bude rozprávať všetkým kamarátom, celej rodine, predstavte si, ono to naozaj funguje, odpadol, bol v bezvedomí a len čo som mu začal chytil? vyťahovať jazyk, otvoril oči a prebral sa. To, že by sa prebral aj tak to už to už nedomyslí, nepovie, no. no ale dokonca, smrť, do, dokonca života bude vo vlastných očiach a v očiach všetkých známych ako hrdina, ktorý zachránil život. No, nikto mu nevysvetlí, že to je len náhodná koincidencia. No, a to čítam v novinách, v médiách, počúvam, ja neviem, niekoľkokrát do týždňa aj niekto odpadne a kamarát mu zachránil život tým, že mu vyťahol jazyk. No. Tak ľudia sú no. radi v pozícii, Ale tým, hrdinu, keď však, je, tak, že medzi tým, To je že bezvedomie, pretože náhle zastavenie obehu a že ten človek by potreboval stlačenie hrudníka a nevyťahovanie jazyka, tak to vyťahovanie jazyka v podstate zabije, lebo vyťahujem jazyk a nerobím nič iné, alebo teda nerobím kompresie hrudníka, ktoré by ho mohli zachrániť. Že jazyk nehávame tak, vždy. A ešte jeden mýtus som chcel ale povedať. E, to ma zaujalo, lebo po my sme boli včera na pivo, tak tu partia z, a, z ARA, sme boli. Nie? Tam sme Vyťahoval tam... mi niekto jazyk včera? Nie, ne, ne. nevyťahoval, ale akože sme pili, tak to je to spojené s alkoholom, ten mýtus, čo tam ste mali aj spomenutý, nie? že alkohol a triezvenie, ale teraz som si nepoznačil, že čo to bolo, že v čom je ten mýtus. Aj, že... Ja by si to mal napísané. No, že ľudia veria šeli, akým, hej, káva a, s citrónom. čo, aby si rýchlo vytriezol, a, hej, nejakým no? takým triezvičom. Mechanizmom, že glukóza, alebo, alebo teda nie glukóza, frukt. Ovocný cukor, ako fruktoza. urychluje metabolizmus, mm. to je jediný efektívny mechanizmus. Cukor? Ovocný cukor? Ovocný Som tam čítal, ale a, fakt? Naozaj? No, áno, hm. čiže... 25%, tuším, písali. 25% urychluje, len zase to je... No v podstate, ak vypijem liter vína, budem mať, ja neviem, 3,5 promile. Na nulu sa dostanem za 10 hodín. A keď budem jesť popri tom, ja neviem, čo, sušené marhule, alebo bobulové nejaké ovocie, tak nevytriezujem za 10 hodín, ale za 8 a 3 čtvrte. No, aký je to rozdiel? No, tak keď niekedy to... veľký, keď potrebuje človek ráno už o 6.7 v aute. Tedy ja nechodím piť, keď o 6.7 v ale hej, tam tak sú rôzne... zodpovedný, vieš, občas. Dobre, no, ne, ja študentom to hovorím, že keď chcete akože vydržať dlhšie triezvy, tak zajedajte pri popíjani alebo na Slovensku, ne? hej, ťažko odmietnúť niekomu, lebo keď si so mnou nevypiješ, nesie kamarát, urazím sa a tak to sú ťažk, ťažké konflikty. Ano, takže... to, hej, to sa ťažko bere. No. To musí človek piť sám mm. a toho nebaví. A nie všade na svete je alkoholizmus, choroba, iba na Slovensku, keď nechceš Poločeská piť, česká, tak sa pýtajú, no. či si chorý. <laughs> aj no. Keď je piť, naopak, hej presie, tak. A troška aj v Čechách možno ešte. No, tak sme bratia, tak ja si myslím, že Češi sa snažia tiež. No, to ináč tiež, ak bola tá metanolová afera v Čechách. No. Koľko desiatok mŕtvých a tak, to na Slovensku by sa nestalo, pretože najúčinnejším jedom, proti otrave metanolom Etanol. je alkohol. Mm -hmm. no, takže keď dve tretiny Slovákov po šestej večer už sú naložení v alkohole, tak vlastne... Keby hneď pili metanol, tak sa im nič nestane. Ano, ano, no, ano. Že oni to antidotum už majú ano, to v v sebe. Ten ten že... naj, to je najpoznanejšie antidotum, akože medici a zachranári, ktorí si nepamätajú na orfín a atropín a tak, ale pri <laughs> ale metanole ne. si pamätá každý. Mňa zaujíma alebo aj divákov to zaujíma, tak máme to aj radi, ako sú to také, e, také dobré rozprávacie príbehy, nie sú nejaké bizarnosti. Že nemusíme ísť teraz úplne po tej odbornosti, ale že či máte, teraz určite máte nejaký bizarný príbeh, si pamätajte? Ja, Za svoje bizarné príbehy, to môžeme asi nazvať. Bizarné ale... príbehy zažívam v každej službe niekoľkokrát, pretože Teraz neviem, hypertenzia je najčastejšia diagnóza, ku ktorej chodívame. To Vysoký je Až, až, až 20% tlak. výjazdov. Akože solo diagnóza. Uh -huh. Tých volaní v podstate je to zhruba tak, že ako s miernou licenciou tretina je, že sťažené dýchanie, to môže byť od fóbie, neurózy, až po, ja neviem, astmu alebo 1+, plus sliavanie srdca. Tretina výjazdov sú bolesti na hrudníku, z toho 85% je chrbtica, nečo je žalúdok, žučník, dosť, áno, často aj neurózy, hyperventilácia a podobne, ale zhruba 10% je z srdcového pôvodu, ale tá diagnoza hypertenzia tá vedie, hej, takže ľudia volajú, že mám vysoký tlak, no a Vymyslí si to, že mám sucho v ústach alebo cítim teplo na ľavej strane hrudníka, mm -hmm. no, operátor, no, čo má robiť, pošle hej. Poslať. No, prídem, aké máte ťažkosti, mám vysoký tlak. Ja, ja sa nepýtam na čísla, ale aké máte ťažkosti. No, mám vysoký tlak, Skúste no, mi o tom porozprávať. No, nameral som si 140 na 90, hovorím, no, ale to je ešte mm. horná hranica normy. No áno, ale včera som mal 135 na 85. No Aj a teraz tak. vysvetľuj, že to je len matematický rozdiel, ale teda Môže na zdravotnom ma stave to chyba. absolútne nič, nič nemení. Takže mm, Bizarnosť. Áno, teraz idem pátrať, akože, čo sa zmenilo vo vašom živote, čo vás hnevá, alebo Týkala. niečo rozosmutnilo, alebo tak, tak to mi niekto povie, že budúci týždeň idem na operáciu, som z toho nervózny, hovorím, ale to je potom normálne, že máte zvýšený tlak. Ej, alebo boli ma ja kolena, alebo hlava, alebo tak a čo najprv zvýšený tlak, alebo bolesť hlavy. No bolesť hlavy, tak som si zmeral a mám zvýšený. No, ja, tak to je zase normálne. Ej, čiže v podstate, ja potom keď sa opýtam, povedzme, že a držíte dietu na vysoký tlak, užívam lieky, hovorím, ale aj nejaká životospráva by k tomu mala byť. No, tak snažím sa nejesť mastné, hovorím, ale mastné nemá nič s vysokým tlakom. A teda, čo teda, pán doktor? No, hovorím, no nemali by ste používať sol. Možno soletky si neprisálam, hej, to je... Tak, a, tak ako dlho mňa. máte vysoký tlak? 10 rokov. A to, ako mi chcete povedať, že ja som prvý, čo som vám teraz po desiatich rokoch povedal, že nesoliť je jedna zo zásad pri vysokom tlaku. Áno, ešte sa tvári akože úprimne, že to naozaj tak myslí. No tak toto je podľa mňa ťažký bizar, napriek tomu, že to je denný chlebiček. Boje, či on naozaj to nepočul ten človek alebo zabudol, alebo to, má nejaký psychologický čaká, pod tom, že, že sa chce s niekým porozprávať. Ja morskú sol, miesto kuchynské, no rozdiel. jediný rozdiel je aj A 3% A ešte Himalajská rúžová. Mm? Hm? Tá, no, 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 no. No. Rúžová môže byť. No. A ďalší bizar, tiež zomrie, neviem, 90 ročný človek, ktorý bol 5 rokov imobilný na posteli, má za sebou 3 mozgové príhody, 10 rokov ťažký Alzheimer a 60 ročné deti, akože dospelé a na prvý pohľad príčetné, sú úplne v šoku. A prečo zomrel Hello. a na čo zomrel? Pritom má hrub, takýto hrubý fastikel doma, pred pol rokom hospitalizovaný, diagnózy na celú A4, len zoznam diagnóz, z toho ja neviem, minimálne 5 je takých, že mohol zomrieť už pred desiatimi rokmi a rodina úprimne prekvapená, prečo a tak náhle uh. a z ničoho nič. A tak skoro a, som už aj ja počula, 9 no. dekada, hej. Takže toto to, to, to je tiež bizár, ale pritom denný chlebiček. Uh -huh. Takže Rozumiem, to jedna z mojich obľúbených hlášok je, že človek nikde nezažije toľko srandy, jak na zachránke. <laughs> No, fakt je ten, že niekedy je to vtipné len pre nás ako pre posádku, ne pre tú rodinu. Ako snažíme sa samozrejme zachovať dekorum, ale ako fakt sa divím. A ďalší bizar. Zase 90 ročný človek, 5 rokov imobilný na posteli, 10 rokov ťažký Alzheimer, dojde k zastaveniu obehu a rodina resuscituje ako dušu. A hodinu na to mám výjazd k 35-ročnému mládežníkovi, náhle zastavenie obehu a piati ja stoja okolo neho a ani sa ho nedotknú, len pozerajú na hodinky, že či prídeme za 8 minút alebo za 9 a mm. Takže prečo resuscitujú ja, mŕtvolu aj s odpustením Nestihol a neresuscitujú človeka, ktorý by mal teda šancu na prežitie a to možno by ho paradoks. stačilo krát tak... stlačiť, aby naskočil, hej, hej, hej. No, niekaj, takže na zase na, by bizár no. a ne až taký zriedkavý. Tak to je smutné, ale je to tak. No. To nerobme tak, opačne. Môžme. Nič, každopádne asi ja musíme poďakovať uh, epizóda sa blíži ku koncu. Ďakujem veľmi pekne za návštevu a za to, že si boli našim hostom. Hmm, ďakujem doktora Filipa. A dúfam, že na budúce najbližšie si nájdete ešte čas a prídete aj s Jankom, so sinátorom a sa dáme nejaké témičky. Keď zavoláte. Určite, my budeme volať. Nájdeme nejaký termín, určite. Ano. So synom som už zažil všeličo. To sa rozprávali, ale toto ešte podcasty pod, pod, si spolu neboli. Ale sme ešte spolu neboli. Treba napraviť. Na budúce, na budúce to nejak napravíme. Dobre. Ďakujem ďakujeme. ďakujeme. Veľmi pekne. Dobre, ďakujem aj ja.